Ty si ma špehoval? Ale kdeže? Ale kdeže? Bol som sa okúpať v kúpeľni detí, aby som ti prepustil svoju kúpeľňu a prišiel som si po nejaké oblečenie. To je všetko. Áno. Ďakujem pekne, pane. Nie za čo. Môžem sa prezliecť? No, samozrejme. Dobre, tak odíď. Pardon, vyhadzuješ ma z mojej izby? A čo by som mala urobiť? Obliť sa pred tebou? Ak tomu správne rozumiem, buď sa pred tebou oblečiem, alebo dám výpoveď? Toto je hra, ktorú navrhuješ? Akú hru navrhuješ ty? Robiť si, čo sa ti zachce, až kým ťa neprepustím? Nemyslíš si, že na hrane sme tak trochu veľkí? Neviem. Obaja veľmi dobre vieme, čo vlastne chceš. Ach, áno? A čo vlastne chcem? Túžiš potom byť so mnou. Ale ja... Všimla som si, ako na mňa pozeráš. Dosť. Túžiš sa ma dotýkať. Boskávať ma.